Yeah, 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 gone bap, dosky gone bap. Dobré ráno, s vysmiatou tvárou, prajem tu a práve teraz všetkým prebudeným. Skončil sa spánok, vstávame s darom, no a tým je tento nový deň plný prekvapený. Byť sám sebe pánom, do všetkých plánov, celý deň si spravím taký skvelý. S potenciálom, návalom signálov prijímania a vysielania pozitívne naladených. Cítiť dnes nálož, cítiš to kámoš, cítim to áno nemálo. Som tým celý unesený, až tak ako keby zalúbený. Tento deň si spravím taký, aký ja chcem, a to čo najviac, byť veselý blázon v plnom nasadení. Nerob nervy baby, ja nechcím a mení, všetko bude ok. Môžeš mi veriť, tak nerýb a vojdi do dverí. Predstavíš, že žiadne zajtra ani nič zle nikdy nemôže stať sa, nebolo a ani není. Existuje iba tento deň ako darček pripravený, tak si ho vytvor ty sám podľa seba. A ja si tiež vyberiem, ako ho chcem prežiť. Ďakujem za to, že môžem byť bdelý, yeah. Tu a teraz vypnúť všetky negatíva, raz a navždy treba. To systém je tá celá, čo nám proces vymyslela, aby sa za všetko platilo tak neskutočne veľa. Chce obmedzovať ľuďom ich životy, ako sa len dá, a len bude dať. Všetci o tom vieme, tak neklamte sa a neklamte ma. To, že potrebujem prachy mať na všetko dookola seba, inak som dlžníkom a môj život stane sa bieda. Zoberú mi všetko, že taká je vraj cena. Nespokojnosť a nepokoj mi začne po rozume behať. Z každej strany tlaky, čo mi vykolaja pozornosť do sústredenia. Tak to sa žiť proste nedá tak. Urýchlene musí nastať zmena, všetky negatíva do zabudnutia tu a teraz posielam. Pre mňa aj pre vás len nálada skvelá, s pozdravom seba komunita celá. Bremena na ramenách sa menia, dneska si užívam život tak ako by zajtrajšok už žiadny nemám. Dnešok je darom od prebudenia, zhodnotím stav svojho umiestnenia. Na všetky problémy, čo má od slobody delí, a hľadám riešenia. Mám na to celý deň, možností je neskutočne veľa. Viem, že častokrát sa so mnou ani baviť nedá, no dôvodom toho je, že doletela veľká kopa nápadov. Pre mňa veľmi vážená návšteva, nedokážem určiť, skade prišli, ale je to nádhera. A s nimi všelijaké možné odhalenia. Stále viacej moja hlava prebudená, čakám na ten moment, kedy sa v systéme odhalí tá pravá diera, medzera, kera privedie ma až do úplného zahojenia. Spokojný a šťastný mu prejavím gesto tohto znenia. Šachmat a hra medzi nami je ukončená. Pomaly, ale isto sa to už valí. Krása, čo nás všetkých očarí, ako príroda, čo majú Švajčari. Nádych a výdych a žiadny stres, zákony, príkazy, nik haj nič, iba čistý les. To, čo nám netreba, zmizne do pekiel späť. To, čo vypestuješ, zješ. S láskou sa staráš, lásku tiež dostaneš. Zem nepatrí nikomu, tak postav si a bývaj, kde chceš. Staraj sa, podel sa, váž si a podporuj, nauč sa, uč. Pomáhaj, miluj, vytváraj úsmevy, príjemnú atmosféru, to je ten kľúč. Ďakujem za dar, že sa ráno môžem prebudiť do nového dňa. Tak sa teda ide žiť ten prítomný stav, realita, energia, vibrovne, frekvencia. Tento proces spôsobí, že prijíma, lebo naopak vysiela. Sme prijímač aj vysielač iba z dvoch strán, dobrá a zlá, pozitívna. Energia je presne tá, ktorú volím si vždy ja. Speedy pán vynálezca.